No. Hrdza. Skupina Hrdza. Nie, Hrdza to nie. Hrdza to nie. Tak lak daj. Pohybujeme sa zhruba v tomto žánri ako Hrdza? Nie, myslím, že nie. Je to slovenská kapela? A dám nie, či, je to lebo už je dosť a dám niečo. Siedme nie. Má toto teleso slovenské texty? Má slovenské texty. Tak vedeli by aj iné, ale prezentujú sa skôr slovenskými. Dobre. Môžeme tú speváčku napríklad poznať aj z inej akoby tvorby, to áno, znamená... Áno, áno, áno. Čo znamená z inej tvorby? No, že či to nie je herečka alebo niečo. A kto by to mohol byť? No to zas takto úplne ďaleko som není. Ale dosť ďaleko sa tváriš. Ale opýtal si sa dobre, lebo... Hej, čiže môže byť napríklad herečka. Je tam to ďalšie aj. Dobre, je to kapela pôsobiaca v Bratislave? Dáme áno. Dobre, tak sa spýtam teda, keďže je herečka, má momentálne nejaké stále angažmán, aj keď teda vieme, aká je situácia? Nie, nie, herecké? Stále angažmán herecké, nie. Áno. Posledné kolo, Michal... Herečka je to, už vieme, že je to herečka, hej? Mm-hmm. Aj, a pozor, oni sú, že naozaj známi. To je jasné, my sme naozaj v prúseri. A ja vám to preto hovorím, aby som vás neistil ešte viac. No, tak to je super. My vieme, kto to je, len si nevieme spomenúť. Hej, keby si aspoň prezvisko povedal. Hej, presne. Prezvisko tej kapely. Mm-hmm. Poznáme ju aj z filmov. Čiže ale... Živé kvety sa rozpadli. Aj Michael Jackson sa rozpadli. Poznáme ju z filmov. Teraz sa to na chvíľu zasekne, pretože Michal je veľmi súťaživý, on to nevie nechať iba tak, to znamená, on bude dlho premýšľať, lebo keď povie nie, už sa nezapojí do hry a tak toto býva. Ale je to kapela, ktorú bežne hrávajú rádia. Hrávajú rádia. Aj to naše. Áno. To aj... vaše nie. Aha, či? Počkaj. Aha. Že, či? V noci. Aha. Poznáme sa, stretli sme sa s Marianom dávno, tak to možno znamená, že to už bude taká zrelšia partia muzikantov. No toto vek je celkom... To vek pomôže. Je veľmi dôležitý v tomto prípade. Sidy Tobias. Tu bola? Sidy, ale tu nemá bola. Kapelu. Nehnevajte sa zvyšok kapely, ale hľadáme záchytný bod. Hľadáme to cez dámu. Záchytný bod už ste taký dostali, že lepší nie je. Herečka hráva vo filmoch, no tak to už je taký záchytný bod, že mega. Podľa toho by sme sa mohli niekde... Nie, teraz keby počkej, som iba naznačil, že čo bol ten záchytný bod, tak takto to z fleku vyrieknete všetci štyria. Vlado, a čo ti v tom nemám bráni? To zakázané, ani to nechcem urobiť. Díky, kamoš. Dostali ste cukríky, nechcete viac. Dobre. Katarzia tu bola? Nebola. Tak ale ona nehrá, ona je scenaristka. No ale možno, že áno, áno. No nie je herečka. Eva Pavlíka, skúsa. Je to vekovo nie úplný mlaďasi. Však mám pravdu. Nie nemáš, si to nemáš, Michal, nemáš. Viem, s hudbou vesmírnou. A čo hrala vo filme? Však tam je Dominika Morankova. Hoci čo, Dominika je tam. A hrala vo filme? S hudbou vesmírnou, čie moderujú? Čie moderujú? Počkaj, ešte nedávaj. Že, či prídete aspoň na ten záchytný bod, keď sa Michal opýtal, že či moderujú a to moderovanie malo aký už jasné, veľký záchytný bod. Áno, no jasnačka, folklórom aj všetko. Do krabošky s hudbou vesmírnou, jasné. Ale nebolo to jednoduché. Nebolo. Áno, priznávam. Dominika Morávková, áno, za mnou. To strašne ťažké. Daniel Kiza, Marek Koleno. To je trojica, ktorá... Ja som vás teda nevidel nikde na propagačných fotkách, že by ste stáli s hudobnými nástrojmi. A ja asi som ich videl málo, čo? S kontrabasom. My máme málo propagačných fotiek a keď už nejaké máme, tak väčšinou bez nástrojov, lebo to vzniknú tie propagačné fotky, že neodfotíme sa tu. A takto vzniká všetko, čo sa okolo vás deje? Už nie. Občas. Áno. Už je to také kontrolované? No, trochu. Lebo začínali ste, viem, mal som také informácie o vás, že a poďme do toho, a užíme si túto chvíľu. Veď ako my sme porovnaní s niekým mlaďasi, ale zase porovnaní s nami na začiatku možno už ani nie. No len keby som povedal, že nie, oni by hádali Rolling Stones a to už je to. To už je iná veková kategória. Máš odhad. Tá speváčka tam, čo hrá na tú harfu. Ale keby som povedal, že ste aj hudobníci, aj speváci, aj moderátori, ale aj herci, tak by som nebol ďaleko od pravdy. Jasne. Dominika, v tom prípade samozrejme určite nie. Chalani, hrávate vo filmoch? Ja som jediný taký odpadlík, že nie som herec, ale túto vlastne kolegovci sú herci. Áno, ja som aj herec vyštudovaný, takže občas sa niečo pritrafí, ale tak Dominika je taký ten najkrajší kvietok u nás v kapele. A ako to funguje, že starajú sa trošku o teba, Fredinu? Počúvajú ťa? Stoja chladie. Vždy za mnou. To som povedal, že dobre si rozmyslíš, čo povieš, ale ja mám pocit, že až moc, nie? Nie, niekedy vôbec nie sú gentlemani, naozaj vôbec a niekedy až príliš. Taký... Môžem povedať prečo? To chcem počuť.
Lebo Dominika sa dala do našej skupiny ako jeden z nás, čiže ona je chalan v našej skupine, tak to poviem. Mm-hmm. Aha, takto. Ja sa teším na všetky také featuringy, pretože tam som vždy tá žena a tu som iba jeden z chalanov. Aha. A nevyhovára sa veľmi, že teda musí k rodine, musí k deťom, nemôžem teraz. Ty dajte ticho, mi ešte toto. To by bolo na celú ďalšiu reláciu. Aha, dobre, tak. Takže takto nejako to funguje, hej? Ono je na tom krásne to, že tým, že je vlastne taký chalanisko, tak vždy, keď chceme naozaj nejakú hobadinu natočiť, tak pravdepodobne žiadna iná herečka by do toho nešla. Chalaniska, keby takto vyzerali, aby som sa nebala za inú orientáciu. Áno, Dominika naozaj sa necháva nahovárať na kadečo a preto ju tak milujeme a preto ju máme v kapele. Mm. Ja teraz nevidím do tváre, takže vy nechci, kontrolujte. Nechci. Okay. Neberete do kapely ešte niečo ďalej. My sme práve zistili, že aj my chceme byť v kapele. Založte si. Budeme točiť nové veci, tak pozývame. Dobre. A vy keď si točíte teda nielen hudobné nové veci, ale vás prevádzajú samozrejme aj rôzne videá, tiež si to robíte sami všetko? Áno. Všetko úplne. Celá produkcia je vaša. Včera sme natáčali a chceli sme poprosiť niekoho z ulice, či nám to nenatočí, ale zvládli sme to. Nechytil sa nikto? Nebol nikto. Nechytili sme ho s telefónom. Na ulici. Nikto nebol na ulici. Nechápem prečo. Čiže správnymi ulicami. Akože takto, keď robívame svoje vlastné klipy a nejaké svoje videá, tak väčšinou je to spontánne a robíme si to sami, alebo máme pár nejakých hoverených ľudí, s ktorými vieme, že keď ich postavíme do prúdu minus 5 vody, tak oni to zvládnu, lebo sú na nás zvyknutí. Ale keď robíme nejakú veľkú pre nejakého partnera alebo nejakú takúto produkciu, tak samozrejme vieme mať aj vrtuľník, keby chceme. Ale baví ale nás to spontánne. Tiež ale tiež náš. Sorry, zlo bude šoferové. Iná kapela už toto, ale vy ste vznikli ako teda skôr hudobníci, keď ste sa dávali dokopy. So všetkým, čo k tomu patrí. A vôbec potom prišlo nie. Až moderovanie. Áno. No, takto. Oni mi slúbili, že to budú len také vtipné videá, trochu hudobné, lebo ktorý sa skladá hudbu. Začínali výlučne ste na internet a z toho vzniklo úplne všetko. Hocičo, čo si vieš predstaviť. Jednoducho moderovanie, hocičo, filmy. Oni už so mnou hrávajú aj vo filmoch, lebo nás potom už volajú všade ako trio do Inkognita. Tak napríklad ako herečka som tu nebola ani raz. Ale Inkognito sa ešte nekončí. Takže bude pokračovať všetko ďalej tak, ako má, s hudbou vesmírnou, v takejto zostave. Pribude niekto? Nepribude nikto? Už pribudlo dosť. Už stačí, hej? Dobre. Tak ty mi nepraješ, Dominika. Deti, veď my sme to začali rátať podľa detí, že pribudlo. Ja dve, tuto Marek dve. No takže a čo ja? Ja, že už pribudlo dosť. No, tak ty si tiež poraď. Jedno Marekovo je jeho. Dominike, zatajím po dvoch rokoch, že sorry, ty máš syna? A ja, že no tak pribudlo dosť, tak som ti nemohol povedať. A môžem sa opýtať, že na aké hudobné nástroje hráte? Hlavne Dominika, lebo sme nevedeli, sme si tu celkom. Áno, to je v pohode, že neviete, na aký hrám, lebo neviem, či to dá nazvať, že hrám. Ale držím v ruke saxofón. No, tak. A Marek bicie a Sorizo klavír. Ale musel som si to overovať, lebo som to nevedel ani ja, tak som pozeral pri tom, že či sú to naozaj tie, ktoré... A čo ste si kreslili? Saxofón alebo? Že jak to overoval? Tak ako to my vieme. Diváci to videli, vy nepotrebujete pozrite vedieť. Pozrite si tak, v telke. Všetko bude, jasné. S hudbou vesmírnou, to boli naši tajní hostia, veľmi sympatickí. Držíme palce, aby sa darilo. Ďakujem. Minimálne tak dobré ako doteraz. Ešte si sadni na chvíľočku. Nech si to užijeme, samozrejme. S Inkognitom. Vám, Ivan, ďakujeme veľmi pekne za to, že ste nás sledovali a želáme takto spoločne všetci krásny večer. A hádam sa, vidíme aj na budúci. Som včera čítal, že viem, čo je to, nejaký básnik sa vyjadril, že viem, čo je to peklo. Talianská presnosť, nemecký humor a anglické víno. To je peklo. Ježiš, to je dobré. Čo znamená Alitalia? Airplane landed in Thailand and luggage in Australia. Už bol som darovať krv, ale toľko blbých otázok. Či ja je to krv, prečo vo vedre? Viem si predstaviť tú radosť. I want to break. Pošli mi to, ešte chcem. Ešte chcem tie iné ochutnáť. I want to break.